pochovala, mamička plakala, že ma darmo chovala. Mamko, mamko, čo plačete, vy tomu nerozumiete, vy neviete, aká slásť túto vedu študovať. Vy neviete, aká slásť túto vedu študovať. Ráno stáva do terénu, veľký brat do súterénu, nové výkaz má povať, čvárne dievča milovať. Nové výkaz má povať, dobre vínko popíjať. Radšej sa vy znovu zrodiť, túto vedu si vyvoli. Viva geológia, láska moja jediná. Viva geológia, láska moja jediná. Na triezvo celkom akože jo. Že Bohák bude robiť geológiu, tak mu tú skúšku nedá. To sa bude roztrasať tak hlava, že už to nikdy nestane. Počkaj, ale Matis ešte žije? A ešte ako dobre urobil. On neboj sa, Matis nás všetkých prežije. Pán profesor. Najväčší bojovník. Ja. A prečo? Aj ja. To som sa učil. Aj ty? No paráda. Ak ste dali veľkí bojovníci. Kto mi nájde kožu, tak ten bude najväčší bojovník. No.